Ahoj, vítajte pri mojom treťom tutoriáli, v ktorom si ukážeme, ako urobiť niečo takéto. Otvoríme si After Effects, vytvoríme novú kompozíciu, aspoň okolo tých 30 obrázkov za sekundu. Dáme OK. Importujeme si hudbu. Vytvoríme si nové pozadie, spravím new solid, čo nastaviť BGA ako background. Spravím effect, generate, pour color gradient. Urobím niečo len tak narýchlo, čo na čierne. Ďalej od seba. Takže vytvoríme si novú vrstvu, pravím ňu solid, nazveme particle 1, dáme OK, effect, trap code, particle, a už tu máme samotný efekt. Teraz si ho upravíme. Ako prvé prejdeme do nastavenie World Transform a X Rotation nastavíme na 90 stupňov. Enter, zavrieme. Prejdeme do nastavení emitera. Častice za sekundu, môžeme dať nejakých 30. Emitter type necháme point. Velocity nastavíme 1. Nech to nie je také rozhádzané, to by len malý bod. Taký, bo taký malý, lebo čím viac, tak je to viacej také rozhádzané. Čiže necháme 1. Velocity random necháme tak. Velocity from motion nastavíme na 30%. Toto môžeme zavrieť. Prejdeme do nastavení Physics Air. A tu je WindX. Ten dáme do minusu, neviem, na nejakých 200. Minus 200, nie plus. No, môžeme zavrieť zatiaľ. Prejdeme do nastavení Particle. Life, koľko bude žiť vlastne tá jedna častica, dáme na 5 sekúnd. Type necháme sfére. Size, ja dávam menšie, dáme napríklad 2. A nech to lepšie vidieť, dám viac. 3. Potom je tu farba, tu môžeme dať overlife, rozklikneme možnosť a sú tu nejaké predlohy už vytvorené. Môžeš si dať aj tuto je random a dám niečo, nech to teraz dobre vidieť. No napríklad takéto zelené, to je jedno. Z týchto nastavení je to všetko, zavrieme, prejdeme zase do Physics, Air a Turbulence Field. Effect Size nastavíme iba na, neviem, na 1, Effect Position na 10. No, teraz si presunieme tú pesničku dole, dáme na ňu pravým. Keyframe Assistant, Convert Audio to Keyframes. Vytvorí sa nám nová vrstva. Rozklikneme jej možnosti, Effects a vymažeme Left Channel aj Right Channel a stane iba Both Channels, obidva. To si rozklikneme, nech vidíme takto slider. Prejdeme zase do Particular. Všetko zavrieme. Emitter a
budeme vlastne nastavať túto position Z, nech sa to do tej hudby aj hýbe. Takže na position Z podržíme Alt a na tieto hodinky klikneme ľavým. Dole sa nám tu vlastne to všetko otvorí, tu je také lano, alebo ak by som to nazval. To podržíme a pretiahneme na toto slider. A teraz vlastne ono to skáče do hudby, len malo to vidieť a pokiaľ máte tichú pesničku, tak vám to tu vytvorilo taký text a za to stačí dať hviezdičku a môžeme znásobiť ten efekt napríklad o 5 krát. Ja dám o 10, nech to dobre vidieť. No a teraz vlastne takto keď si dáme načítať. Tak môžeme vidieť, že to pekne ide. Ja tam mám blbé farby v pozadí, zle to vidno. Ale však každý nech si to upraví ako chce. Dobre, označíme si toto Particular 1, podržíme Ctrl a stlačíme D. Vytvorilo to kópiu, premenujeme na, neviem, Particular 2. A tú dvojku necháme tiež point, nie, zmeníme na sfére v nastaveniach emitter. Emitter size x, y, z nastavíme na 0. Velocity dáme 5, predtým bolo 1. Particle. Častice dávam menšie, no teraz dám 2. Farbu tu zmeníme. Môžeme dať teraz takéto modré. Ja dám tmavšie pozadie, lebo to vôbec není vidno. No. Prejdeme do nastavení Physics. Potom zase tu rozklikneme Air, ale to už bude, aj Turbulence Field a toto Affect Size, keď sa nám zobrazí len tieto, tak ono ich tak, ako keby niektoré zväčšie za farby a niektoré úplne zmenší. Nastavíme to na nejakých 10. Effect Position. Ono ich tak viac rozhádzuje, to môžeme nehať na nejakých 100. To môžeme pozatvárať. A tu som zabudol, emitter velocity from motion. Dáme na 0. A velocity dáme tiež na 0, lebo chceme také pásiky. Pásik rovný a particle za sekundu. Neviem, 50. A čím viacej v tom physics a effect size, čím viac nastavíme, tým viac miest bude menej vidno a iné zase viacej. Čiže už keď to odklikneme, nech vidno všetko. Tak môžeme vidieť, ak to ide. Treba pekne aj skombinovať tie farby, ja to mám dosť zle teraz, to prvé bolo zelené. A neviem. No a ešte znova si vytvoríme ďalšiu vrstvu. Z tej jednotky, zase CTRL D, nakopírovať.
premenujeme na tretie. A to už robím len si dám zo pár, neviem, 10 častí. Také rozhádzanejšie velocity dáme na tých 10. Partikulo nastavíme ich na úplne malinké, 1. A farbu dáme nejakú, úplne odlišnú. Ja neviem, napríklad žltú. No. A to je myslím, že všetko. Stačí si poprenastavať nejaké veci a vždy to bude robiť niečo iné. Stačí sa s tým fakt len pohrať a vytvoríte niečo, čo ste ani netušili, že sa dá. Pokiaľ chceš viac videí alebo sa ti video páčilo, daj mi odber. A ja sa budem snažiť robiť aspoň raz za týždeň nejaké, kde dám aj na stiahnutie projekt. Ďakujem za pozornosť. Čau, čau.